ideme niekam, neviem kam. Zabehlo mi. Počkajte, ako sa Viki tam vyjebe. Choj už. Ej! Co som povedal? Nechaj môj bicykel, radšej nechaj tak. Dole kopcom po ceste. No, on dole kopcom mi chodiť. Nepoďme ešte domov, nech si sami. Máš čas. Spadne reky, ale to nezajdeš. Aha. Ja. Nechoď tak ďaleko. Do toho oného. Jazyka, čo to je. Toto bude na trávce. Hej, zapadá, bude ako fakľa. Viki tam má. Daj mi zápalky. Zápalíky. Au! No, Čo čakáš? A vidím môj dom. Lady Gaga. Oh, nič. Fuj. Jebno to. Koľanice. Aha, to nevidno z tejto strany. Dobrá, značka. Čo ideš s tým robiť? Ja? Ešte mám 2 minúty. Choď ďalej, potom krič. Veď idem. Čo? Choď druhou nohou. Ako sme zapadli. Prečo? Ale nemáš ešte čo veľmo. Aha, my domov. Ja ti ukážem potom. Potom, poď. Šikovní sme. Počkaj, vodička! Močiarik! Wow, to bola rybička. Ako najistý. No. Fú, trafil. Tam je niekde môj dom. Ale aj môže vidieť. Aj tvoj, Mačko! Ale aj mňa vidí. Au! Juhu! No, tak choď. Čakáme na zjeb, Viki, ty. Wow, šikovná. No. Nehľadne. Všade len tvoj zadok bude. Bude taká zakrytaná. Robí sa, že mám motorku. Ja, prehaduje kapka. Fuj, kokodiny zbieraš. Fuj, to je prach. Nehoď ho, drž ho, kým dojde. Á, majočka. Skádne. Tam mám akurát igelíky. Poď na nákup, poď. Vikita, nekradni toľko. Také rozmazané videá.